to zaujalo, pretože udalosti prvej svetovej vojny sa dotýkajú aj tohto regiónu a nadchla som sa túto myšlienku. Mám nádej, že aj všetky moje priateľky, priatelia a umelci pristúpia k tomuto projektu pozitívne. Aj oni pochopia to, že tento význam presahuje možno rámec jednej výstavy. Príkladom toho je, že ja som o tom povedala aj polským priateľkám a oni keď sadli do auta, prišli sa na to pozrieť a už dohovorili termín na január v Vyvodiči a v Sanoku. Takže ak je to takým poslaním tohto projektu spomínať na tú vojnu, a tak si myslím, že to spĺňa ten účel, že všetkých, ktorých sa tá veľká vojna v našom regióne dotkla, ešte nezabudli na to, čo sa udialo. Takže dúfam, že sa podarí aj v Humennom nájsť ľudí, ktorí pripoja sa k tomu a rozšírime tento projekt a pôjdeme spoločne ďalej, napríklad už do Poľska.